Dobrý deň. Dobrý deň, pani doktorka. Veľmi ma teší. Ďakujem pekne. No, končia sa nám prázdniny, tak som sa prišiel spýtať, čo s tými našimi deťmi? No, ja mám vlastne prváčku, dcerku, 7-ročnú, takže my sme ešte pekne si to zlízli, že všetko vlastne tým, jak to bolo viac zavreté, ako, tak všetko online, učiť sa písmenka, čítanie, to všetko bolo na tatínkovi. Ste sa hrať, no. Takže vieme, že deti medzi 12-15 zatiaľ, teraz sa, je tá možnosť očkovania. A vy si myslíte, že teda keď mám 7-ročnú dcerku, že tá veková hranica sa aj posunie nižšie? Nie, že si myslím, to viem, takmer s istotou povedať. To už aj možné? Nie je to ešte možné, ešte tie klinické štúdie dobiehajú. Len teraz je to tak, že pôvodná vakcína, teda vieme, že máme niekoľko vakcín a jedna z nich bola povolená už od samého začiatku na použitie od 16 rokov. Ale tých od 16 rokov sú v podstate do 18 stále deti. Hej? Čiže ona už od samotného začiatku sa očkovalo od 16. Tie ostatné boli naozaj pre dospelých, čiže od 18 rokov. No a tá, ktorá bola teda od tých 15, tak sa posunula od tých 12, pretože dobehli klinické skúšky. A začal sa používať aj teda pokrytie od 12 rokov do vyššie a zistilo sa tými klinickými skúškami, že u tých detí od 12 rokov môže byť použitá tá istá vakcína ako u dospelých. Vlastne tie klinické skúšky u detí sú ďaleko prísnejšie a oni neurčujú len to, že či účinkuje alebo že či je bezpečná, ale aj či to, že tá dávka, ten obsah tej vakcíny, ktorý dávame dospelým, môže byť aj u detí. Čiže u tých klinických skúšok sa často stáva to, že sa redukuje to množstvo účinnej látky v tých klinických skúškach. Potom sa zistí, že to je povedzme málo účinné alebo bezpečné, tak sa urobí druhá kohorta detí, kde sa dá povedzme väčšie to množstvo účinnej látky. Čiže preto aj to nebolo použité hneď od začiatku, ako sa spustilo očkovanie u detí. Lebo tie klinické skúšky trvajú dlhšie, sú náročnejšie, sú prísnejšie, viacej sledované. Čiže preto sa to takto stalo. No a teraz prebiehajú klinické skúšky už u detí od pol roka života, od 6. mesiaca. Čiže predpokladáme, oni majú dobehnúť niekedy v novembri, že ak teda vyjde to tak, ako to zatiaľ vyzerá, tak v novembri by mali byť ukončené tie klinické skúšky. Kým sa vakcína zaregistruje, schváli ju Európska lieková agentúra, tak možno niekedy na Vianoce alebo v januári by sme mohli očkovať aj mladšie deti. A podľa tých klinických skúšok vyzerá, že budeme mať dve kvázi nové vakcíny, akože nové v zmysle zloženia. Jedna bude určená pre deti od 6 mesiacov do 5 rokov a druhá od 6 do 12 rokov a od 12 už bude tá istá, čo pre dospelých, tak ako to máme teraz. Tak to chvála Bohu. Skončili prázdniny, začne školský rok, no a vieme, že tie deti vlastne neustále sú stále spolu. Napríklad moji rodičia, ktorí už majú aj svoj vek, a tak s rešpektom, akože, že keď sme niekde boli s malou a tak my dvaja sme očkovaní, dajme tomu s manželkou, no ale to dieťa nie a tým pádom oni sa obávajú, napriek tomu, že sú očkovaní, sa obávajú, že to ešte môžu chytiť, lebo teda vieme, že aj v prípade očkovaných ľudí, dospelých, tieto prípady, že človek tú koronu chytil, boli. Áno. To naozaj je možné. Nikto netvrdí, že vakcína chráni na 100% pred ochorením. Vždy máme, veď sa to bežne komunikuje a samozrejme to je rozličné v prípade rozličných variantov toho vírusu. Tak vieme, že tá vakcína, povedzme po druhej dávke, teraz účinná na tú deltu na nejakých 83-84%. To znamená, že naozaj zo 100 ľudí tých 15-16 ľudí naozaj ochorie. Vieme však, že je veľmi účinná pred smrťou a veľmi závažnými priebehmi. Ten priebeh je oveľa ľahší. Áno, že teda je možné, že naozaj aj tí očkovaní naozaj ochorejú, ale ten priebeh u nich bude určite ľahší a nie sú ohrození tou smrťou alebo veľmi vážnym priebehom. No a naozaj je to tak, že tie deti to môžu preniesť.
A tie deti nemôžu byť očkované. Deti sú v podstate úplne rovnako infekčné ako dospelí. Oni majú tú výhodu, že tá ich imunita je prispôsobená lepšie na zvládanie vírusov ako nás dospelých. Hej? A tá príroda to urobila veľmi, veľmi rozumne. A vieme, že keď deti dávame do škôlky, tak tých 80-90% sú všetky vírusy a všetci, čo dávali deti do škôlky, rodičia vedia, že to bolo týždeň doma, týždeň v škôlke, týždeň doma, týždeň v škôlke. A naozaj sú to v 80% vírusy. Tak tie deti nie, že by mali nejakú výhodu a korona bola u nich slabšia, ale oni sú prispôsobené tou svojou imunitou na zvládanie lepšie vírusových ochorení a tým pádom, aj keď ochorejú, aj keď sa infikujú, tak tá ich imunita sa s tým lepšie vyrovná. Ďaleko skôr to zvládne, čiže tie prejavy sú menej výrazné, menej pretrváva infekčnosť, lebo vírus je skôr zlikvidovaný. Ale tá nálož je úplne rovnaká. No len tie deti, keď to potom podajú tým starším, hlavne v prípade toho, ak sú tí starší neočkovaní, tak samozrejme u nich tá imunita už funguje ináč. Dospeláci máme skôr imunitu na bakteriálne infekcie závažné ako na vírusové. Tá imunita naša na vírusové ochorenie je slabšia, čiže to naše zvládanie toho vírusu je slabšie. Dlhšie trvá, kým zareagujeme na ten vírus, on má lepšie podmienky na množenie, je menej likvidovaný. A samozrejme, čím sme starší, tým naša imunita je slabšia a menej reaktogenejšia. Preto tí starí ľudia sú najohrozenejší. Čiže naozaj pre nás aj to zatvorenie škôl vlastne bolo robené nie pre tie chudiatka detí, ako pre tých naozaj starých a dospelých, pretože ak by sa nám boli nakazili, tak my nemáme kapacity ich zvládať, ich zdravotný stav v zmysle, aby sme ich zachraňovali. Áno, no, veď povedzme si, že každý rodič je veľmi rád, keď chvíľočku sú deti so starými rodičmi a vlastne môžu sa o ne postarať. No a potom samozrejme tí starí rodičia, niektorí bohužiaľ, vieme, že boli aj prípady, teda aj viem o niektorých prípadoch, že bohužiaľ dodnes si tí rodičia vyčítajú, že svojich rodičov v podstate nakazili a ohrozili. No. Áno. Ako naozaj hovorí sa, že prečo očkovať deti, keď tie priebehy majú ľahšie, ako tu hovoríme o tom, že majú tú imunitu. Ale naozaj, keby sme my mohli urobiť to, že máme takmer 100% zaočkovanú tú vekovú kategóriu nad 50 rokov, a môžeme si dovoliť zaočkovať povedzme minimálne všetky tie rizikové kategórie detí, chronicky choré a podobne, ktoré predpokladáme, že by mohli mať závažnejší stav, tak by sme možno nemuseli až toľko tie deti očkovať. Aj keď celý svet začína tie deti už teraz očkovať. Práve kvôli tomu, že prídu tie nové mutácie a my nevieme, že či to nejaká nová mutácia bude mať rovnaký priebeh u detí. Či to nebude u detí závažnejšie. A keď máme za sebou tie klinické testy vlastne, čo trvá asi teda najdlhšie, čo chvála teda Bohu, lebo všetci chcú mať istotu, že samozrejme tá vakcína nemá nejaké vedlejšie účinky, tak zistili sa v prípade testovania vlastne týchto klinických skúšok nejaké vedľajšie účinky u detí alebo nejaké komplikácie, aby sa dajme tomu rodičia nebali. Áno. A vakcína nikdy nemôže byť pustená do používania, ak sú zaznamenané nejaké nepripustné vedľajšie účinky. Práve preto tie štúdie toľko trvajú, tie vedľajšie účinky sú naozaj zaznamenávané extrémne starostlivo. Poviem príklad, ale teraz to naozaj preženiem, aby to bolo jednoznačné. Napríklad máme dieťa, ktoré sa zúčastňuje takéto klinické štúdie, zaočkované takouto nejakou vakcínou, ktorá je v klinickej štúdii. A teraz povedzme, to dieťa zomrie alebo má vážne následky z dôvodu úrazu. Napríklad zrazí ho auto na ceste. Teda nechcem to tak povedať, ale napríklad. Tak evidovaná jeho smrť v klinických štúdiách je evidovaná ako smrť z následku vakcíny. Lebo predtým bolo zaočkované teda tou experimentálnou vakcínou. Hej? A samozrejme musí sa prejsť potom všetkými tými šetreniami, až kým sa to vylúči. Čiže tie skúšky sú až takto prísne robené. No a naozaj v tých klinických skúškach neboli dokázané žiadne závažné vedľajšie účinky, ktoré by bránili použitiu vakcíny v širokej populácii. U detí boli popísané v podstate tie isté vedľajšie účinky ako u dospelých.
o niečo výraznejšie alebo častejšie mali deti teplotu. Možno mali viacej detí zväčšené lymfatické útliny po vakcinácii. Ale to sú všetko vedľajšie účinky, ktoré sú očakávané, ktorými sa stretávame po v podstate úplne všetkých vakcínach, ktoré máme. My sme naučení tie bábätka očkovať prvýkrát ako dvojmesačné. A každému rodičovi povieme, že áno, teplota je očakávanou reakciou, dokonca mnohokrát žiaducou, lebo je vlastne obraz toho, že imunita reaguje a vytvára si protilátky. A na druhej strane to telo má ďaleko detské lepšiu schopnosť zvládať tú teplotu. Hej? Keď my máme dospeláci 40 stupňov teploty, tak sme odpísaní na 3 dní. Dieťa beha po byte. Mnohí to poznáme. Hej? Čiže naozaj je to tak, že to dieťa je na to prispôsobené, vie to lepšie zvládať. Treba s tým počítať a netreba to považovať za niečo negatívne. Hej. Samozrejme, očkujeme dieťa vždy v ideálnej situácii. To znamená, vieme, že bolo zaočkované, čiže nebudeme si plánovať žiadne výlety. Dáme mu kľudový režim. Budeme treba zriešiť aj to, že dieťa bude 3 dní pozerať rozprávky. No a čo v prípade tohto? Je to úplne v poriadku. Hej. Takže zaznamenané boli vedľajšie účinky tie isté ako u dospelých. No, a stále... Ja povedal, že také akoby... Tie len kozmetické, by som povedal, v porovnaní s tým, čo by mohlo hroziť, že naozaj... Áno, ona, tam nemôžu byť zaznamenané nejaké úmrtia po vakcíne naozaj dokázanou súvislosťou po vakcíne, ináč by tá vakcína nikdy nebola pustená do používania. A ešte možno by som povedala, že stále sa opakuje to, že je to experimentálna vakcína, alebo povedzme takto teda je písané na internete. Je to urobené tým, že v podstate u žiadnej vakcíny doteraz, keď je daná na trh, tak nie sú tak podrobne sledované jej účinky ako v prípade tejto vakcíny. Čiže áno, ten vývoj vakcíny trvá dlho, myslím teraz akejkoľvek, prejdú tie klinické skúšky, je daná do používania a potom áno, sleduje sa aj klinická účinnosť aj vedľajšie účinky v teréne, ale nikdy nie je tak prísne ako tu. Čiže tu sú zaznamenávané aj to, čo sa stalo s vakcínou AstraZeneca, že vlastne tak prísne boli kontrolované a vlastne tá štúdia ako keby pokračovala v rámci toho jej používania. Hej, čiže keď sa ukázalo, že mala nejaké vedľajšie účinky, tak sa na to reagovalo. Vieme, že sa menilo spektrum vekové, ako sa bude používať a podobne. A to isté sa deje teraz so všetkými vakcínami. Že ak sa ukáže, že sa niečo zaznamená, teda tými vakcínami už bolo zaznamenané, alebo teda zaočkované milióny detí, tak sa to neukázalo zatiaľ. No takže rodičom, ktorí sú nerozhodnutí, alebo asi by sme odporúčali zaočkovať samozrejme tie deti, hlavne teraz po prázdninách, hlavne preto, že žijú stále v kolektíve. No ja to mám jednoznačne vyriešené. Ako... naozaj už to tak vyzerá, hovorí to všade na svete a tak to vychádza, že nebude sa dať ináč táto pandémia zvládnuť a prežiť, len mať na ňu imunitu. A tú imunitu môžete mať buď po prekonaní ochorenia, alebo po zaočkovaní. Tak to funguje vo väčšine infekčných ochorení, ináč sa to proste nedá. Takže to, že si dneska niekto myslí, že sa vyhne ochoreniu COVID-19, no veľmi pravdepodobne nevyhne. Buď sa mu môže ešte vyhnúť povedzme na pol roka, ale nevydrží fungovať dlhšie, ako mňa sa to netýka. Nakoniec sme generácia, ktorá už vlastne si zvykla na to, že vlastne nás očkovali od malička, od bábätka. Niektoré, samozrejme, aby to ľudstvo prežilo, tak muselo vlastne dôjsť k týmto očkovaniam. Nehovoria o tom, že niekto chce ísť do Thajska alebo do nejakých týchto ázijských krajín a automaticky sa zaočkuje proti žltačke alebo týmto veciam, ktoré môžu ohroziť naozaj ľudský život. Poznám zo pár kamarátov aj kolegov hercov, ktorí nakoniec chytili a bolo to veľmi nepríjemné, skoro zomreli, aby sa dostali z toho. Ja to vždycky tak hovorím, že ako tá generácia, ktorá brojí proti očkovaniu, tak oni sú všetci zaočkovaní. Boli zaočkovaní ako deti a boli zaočkovaní, teda nazvem to všelijakými vakcínami. Pochybujem, že boli tie vakcíny pod takým drobnohľadom ako dnes. Hej? Lebo dneska, keď sa niečo stane v Amerike, tak do 2 hodín to vieme celý svet.
Takže pochybujem, že teda takúto informovanosť boli a majú poškodené mozgy, bývajú sterilní, majú deti, fungujú úplne normálne, poškodilo im to DNA. Ako je to o tom, že myslím si, že sa prehnane reaguje v tomto prípade na tú vakcínu jednoznačne. Boli zaočkovaní, sú tu, existujú a vtedy nikto nepremýšľal o tom, aké sú to vakcíny. A máte prípady aj dajme tomu rodičov, že jeden rodič súhlasí, druhý nie. Aj to sa môže stať, niektorý môže byť rozvedený, môže mať iný názor na očkovanie detí. Máme, áno. Stáva sa to, samozrejme, že sa to stáva. Sú to úplne prípady zo života. Sú to potom naozaj veľmi zložité situácie, pretože to dieťa je vazalom tých rodičov. Mnohokrát sú to reakcie, kedy sa naozaj, poviem, možno robí aj na schvál jeden druhému a trpí dieťa. Takže máme takéto prípady. Ak ide o rozvedených rodičov, tak ak je určený zákonným zástupcom, že ostávajú obidvaja, tak nám na očkovanie stačí podpis jedného zákonného zástupcu a potom v podstate, ak nám to jeden z tých rodičov povolí, tak je to pre nás úplne OK. Takže môže byť dieťa zaočkované. Ale samozrejme, v prípade týchto detí od 12 rokov je to úplne, v podstate môžu sa rodičia dohadovať. Vždy sa prihliada aj na názor dieťaťa. Hej. Čiže aj vlastne ten rozhovor, ktorý vedie pediater s zákonným zástupcom pri očkovaní, vždycky je fokusovaný, alebo sústredíme sa s časťou aj na to dieťa. To dieťa musí vedieť, čo sa s ním robí, musí vedieť, čo ho čaká. A samozrejme nie je schopné rozumovo posúdiť, či mu to treba alebo netreba, ale musíme vedieť, posúdiť, či je naozaj nejak iba preto proti, že sa bojí ihly, alebo povedzme ide o 17-ročného človeka, ktorý naozaj nechce byť zaočkovaný. Dokonca sme mali prípad, kedy dieťa prišlo na očkovanie samé, teda ešte nemal 18 rokov, bol 17-ročné. Ono chce byť zaočkované, lebo rodičia nechcú teda byť očkovaný, a on chce byť zaočkovaný. No jasne, nemohli sme ho zaočkovať, pretože nemáme ten podpis zákonného zástupcu, ale myslím si, že v tomto prípade to dieťa malo viacej rozumu ako tí rodičia. Prílišná demokracia niekedy škodí. No, ďakujem veľmi pekne za určite vyčerpávajúce odpovede, alebo ešte na niečo sme zabudli, čo by sme chceli dospelákom odkázať? No, ja by som možno poprosila, aby možno tak starostlivo zvážovali, ako sa doma rozprávajú, alebo rozprávajú sa aj o tom očkovaní pre deťmi, pretože tie deti dosť kopírujú alebo vnímajú to, čo sa okolo nich hovorí. A ja som to zažila vyslovene v priamom prenose, že dospelák hovoril, ideme tejto doktorke, ktorá zabíja deti očkovaním. Prečo ty nechceš byť očkovaný? No lebo ma zabije. Hej? Čiže to je proste absolútne nepripustné takto komunikovať s deťmi, aby pri tom, ako čítajú tie zdroje alebo informácie o očkovaní, aby vyhľadávali zdroje, ktoré naozaj hovoria odborníci. Nepasujem sa za toho odborníka, ja nemusia čítať to, čo píšeme, povedzme my, nech si zoberú naozaj odborníkov z ktorejkoľvek časti sveta, ale nech dajú na lekárov, virológov, vakcinológov. A viete, mne keď prídu urobiť elektriku, tak ja elektrikárovi nehovorím, ako má robiť tú elektriku. Nerozumiem tomu. Nie som schopná to posúdiť a absolútne mu dôverujem. Čiže keď budem hovoriť o vakcínach a chorobách, tak myslím si, že mi nestačí prečítať článok v populárnom časopise nejakom, aby som mala dostatok informácií, alebo niekto, nejaký status na internete, kto nevieme, kto je za tým a kto tam čo dal, a veriť tomu. A potom zase taký druhý argument, ja ich strašne prosím, aby zvažovali, čo
No hovoria tiež, pretože ak oni idú s deťmi k lekárovi, k pediatrovi, keď dieťa má zápal pľúc, keď má vysokú horúčku, keď má zápal obličiek a dodržiavajú jeho rady a dajú mu antibiotika a podobne, a potom v zápäti povedia, že ten istý lekár, ktorý ich dieťaťu pomohol v tomto prípade, že keď im povie, že majú dieťa zaočkovať, tak odrazu chce zabíjať ich deti alebo im ubližovať, to mi príde absolútne nelogické a absurdné. Alebo ak si niekto dovolí povedať, dajte ruky preč od našich detí, no dáme, a kto im bude liečiť zápaly obličiek, kto im bude vyberať slepé čreva, keď dáme ruky preč. Alebo im chceme poškodiť iba vtedy, keď ich chceme zachrániť pred touto chorobou. Čiže aby sa pozerali tak na to triezvo, aby uvažovali, aby zvažovali všetky alternatívy a aby si dali na tú misku váh, že teda čo im viacej za to stojí. Ja to vždycky hovorím, keď mi nejakí rodičia odmietajú aj povinné očkovanie, že ja to akceptovať budem, ale keď urobia toto rozhodnutie, tak to rozhodnutie musí byť pevné a musia vedieť, prečo ho robia. A musia potom prijať aj tie následky. Čiže povedzme, keď naozaj potom to dieťa dostane koronu, nákazy povedzme starých rodičov, musia s tým rátať, musia s tým byť stotožnení a musia vedieť, že za to nesú zodpovednosť. A keď sú ochotní to pripustiť, že nedáme zaočkovať, a toto som ochotný pripustiť. A riskovať. OK. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Za krásny rozhovor a držme si palce. Držme si palce.